Ahojte, milí dámy a páni. No, ja nesúšlem budem spievať. Toto ešte není pravé. Až teraz. Tak ahojte, a moji fanúškovia. A prosím, môžem odber a lajka potom check. Prosím. Viem, že majú málo a budú mať maximálne 5 minút alebo aj viac. Uvidíme, prosím, fakt. Uvidím, neviem, koľko budú mať. Mi verte, prosím, aj keď mi nerozumiete. Prosím, veľmi vás veľmi ako najviac vie, tak ahojte. Ahojte, toto bol môj prvý song.